Mohli by ste k tomu modelu by ste mohli niečo povedať? No, tak vlastne tam sú znázornené tie naše dve riečné územia, a to teda Várdom plus Žabák. Teda výškové prevýšenie, dobre znázornenie, tieto špendlíčky vyjadrujú jednotlivé zastavenia naučnej trasy, čiže teda ten Gebhaus, potom zrúcanina hradu, Várdom. V areáli kostola je teda Pranier plus samotný kostol, pamätník Antona Bernoláka. Železničné most. Potom bledou farbou sú vyznačené vlastne riešené miesta územia a ostatné sú vlastne záhrady rodinných domov a miesta, ktoré sme už my neriešili. Tu je vidno vlastne časť golfového ihriska. A potom vlastne v ďalšom semestri bude pribudne tuto jeden diel a tu vlastne ešte tam.